Branislav, mesiac január je za nami. Čo podľa teba priniesol tento mesiac našej krajine? Priatelia, je to významný mesiac, pretože sa začal prvým dňom, kedy sme oslavili 20. výročie založenia našej republiky. A to je úžasné. Je to veľmi veľa a musíme si povedať, kde sme, kde sa nachádzame, aby sme vedeli, kam sa pohnúť ďalej, ako rozmýšľať, ako uvažovať. Ja myslím, že je to naozaj nádherný moment a bol som 1. januára na stretnutí s našimi najvyššími ústavnými činiteľmi, predstaviteľmi tohto štátu, kde prišiel aj pán prezident, pán premiér, aj pán predseda parlamentu, poslanci. A v Bratislavskej Redute bolo odovzdávanie vyznamenaní 20 zaslúženým osobnostiam Slovenska. A ja som si uvedomil jednu vec. My sme naozaj svojbytný národ, ktorý sme dosiahli, žijeme v krajine, máme istú úroveň, všetci máme kde žiť, slušne sa obliekame, máme čo jesť, máme zamestnanie, máme funkčný systém. Žijeme v krajine, ktorá sa vie o seba postarať. A zároveň, priatelia, je hrozné povedať o nás, a pravdou je, že sme krajina, ktorá sa nevie na ničom dohodnúť. Sme hašteriví, hádame sa, zdierame sa navzájom, klameme sa, ľudia sú súťaživí. Nie sme ochotní vychádzať si v ústretí a byť voči sebe pozitívne otvorení a pomáhať si. Politici v parlamente zápasia jeden s druhým, všetci sa cítia byť konkurentami ostatných. To naozaj by nemohli politici spolupracovať pre dobro tejto krajiny? Trápi ma to a myslím si, že to potrebujeme zmeniť. A keď som sa pozeral na tých dôležitých mužov tohto národa, tak som si uvedomil, že naši traja najvyšší predstavitelia nepoznajú Boha osobne. Nevedia, aká je jeho autorita, prečo by mali ctiť. A tak som sa modlil a prosil som Boha, aby urobil tú zvláštnu vec, nech zasiahne našich vedúcich ľudí a nech im dá tú milosť, že ho spoznajú, nech im dá možnosť spoznať jeho autoritu, zodpovednosť pred ním a zodpovednosť za naše činy, za naše skutky, za to, čo robíme v našej krajine. Priatelia, zanedlho sme v polovici januára zvolávali mimoriadnu schôdzu. My, opozícia, voči vládnúcej strane a voči prezidentovi. A toto je naozaj smutné, že došlo k tomu, že sme obžalovali prezidenta, pretože viac ako 2 roky, pretože takmer 2 roky udržuje v našej krajine takmer bezprávny stav, kedy nám nechcel vymenovať nášho generálneho prokurátora. Myslím si, že to nie je náležitý krok, že to nie je správne, aby poslanci obžalovali prezidenta, ale zároveň musím povedať, že je to jediné, čo sme ako opozícia vedeli spraviť, aby sme dali najavo tomuto svetu, našej krajine, našmu národu, aj európskemu spoločenstvu, že s týmto stavom nesúhlasíme a sme bezmocní voči tomu. Preto som podpísal túto obžalobu. A my ako obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti ako hnutie sme urobili protestnú schôdzu, pretože vládnúca strana Smer nám neumožnila, aby sme spolu viedli diskusiu na túto tému a odhlasovali, že diskutovať sa nebude. Myslím si, že boli narušené zásady parlamentnej demokracie, pretože diskutovať sme mali. Hoci je jasné, že prevaha poslancov Smeru by odhlasovala závery, aké oni chcú. Ďalšiu dôležitú vec, ktorú som zažil v tom boji, ktorý na tejto zákonnej pôde vediem aj ja, je moja snaha dosiahnuť, aby v našej krajine sme zodpovednejším spôsobom zaobchádzali s ľudským telom a jeho zobrazovaním, zodpovednejším spôsobom zaobchádzali sa zobrazovaním ľudského tela. A keď minister kultúry pán Maďarič vyhláškou uviedol novú druhú časovú oponu, ktorá mala chrániť deti a mládež pred obscenými, sexuálnymi a inými nevhodnými a mravne pohoršlivými zobrazeniami. Keď ju vyhlásil, tak sme zistili, že ona je vlastne mäkšia a slabšia a že to mládeži a deťom a ich rodičom nepomôže. A tak sme voči tomu protestovali a naše pripomienky boli vypočuté. Tá posledná významná vec, ktorú som mohol zažiť, bolo odmeňovanie vedené izraelským veľvyslancom na Slovensku pre ľudí, ktorí pomáhali zachrániť prenasledovaných Židov počas druhej svetovej vojny.
volalo sa to Spravodlivé medzi národmi a u nás boli ocenení 3 manželské páry, no už ich potomkovia, ako vďaku za to, že pomohli zachrániť židovských ľudí pred nacistickou svojvoľou. Ohúrilo ma priam, že ešte 70 rokov po vojne židovský národ ďakuje ostatným, ktorí im pomohli. Myslím si, že je to významná vec. Vedieť ďakovať, zdôrazniť a oceniť niekoho druhého. A to prajem aj našej krajine. A iná významná vec, ktorá sa stala tu medzi nami a považujem ju za také znamenie prebudenia medzi kresťanmi, znamenie nového myslenia, je akcia alebo hnutie Adoptus Politica, za ktoré som vďačný, že existuje. Viem, že sa do neho zapojilo písomne ako záväznou prihláškou takmer 1000 ľudí. A viem, že si túto vec všimli aj agentúry v iných krajinách, Francúzsku, Anglicku, Nemecku, a dokonca aj v arabských štátoch. A že existujú desiatky ľudí, ktorí sa modlia za jednotlivých politikov a prosia Boha a žiadajú, vydobíjajú od Boha požehnanie pre týchto ľudí, ktorí rozhodujú o nás všetkých, a ja medzi nich patrím tiež. A tak ďakujem vám, ktorí ste si adoptovali aj mňa, a záleží vám na tom, aby som počul, čo Boh hovorí, a aby som to vedel priniesť na Slovensko.